Slovensku tých vzorov zase veľa nie je, čo je týka humoru. Tak samozrejme, keď som bol v Radošincov pán Štepka, to bola obrovská škola pre mňa. Keď som nastúpil do toho divadla, po druhom predstavení ja sám seba by som bol vyhodil, hovorím otvorene, lebo naozaj je to také, keď vidíte takého zbrklého nejakého, že si to neviem naozaj ešte tak, ale ten pán Štepka sa tak díval na mňa a tak si ma akože dobre, chlapče, ešte ty sa ukludníš, sadne si to, taký bol veľmi trpezlivý. Koľko razy mi ako prišiel, potom mi povedal nejaké pripomienky. Niekedy som sa aj stával na zadné, lebo už som mal tendenciu, že už mám ja svoj štýl, ale to je daň za mladosť, alebo toto. Ale na jednej strane je to dobré, že vás to stále nutí ísť dopredu a skúšať. Netreba stagnovať, že keď už sa dostanete niekam, áno, podarilo sa mi prepracovať sa do Radošinského nájomného divadla, čo už bola vtedy pre mňa absolútna méta, ale stále mal som určitú scénku, áno, jeden text, ktorý sa dá povedať 350 spôsobmi a ja som skúšal na tom predstavení pred tými ľuďmi, že ako by sa to dalo povedať. Zistil som, že keď nezareagovali alebo keď niečo vedel som, že tam teda ktorý cesta nevedel, tak som skúšal potom iný spôsob. Pardon, som trošku nadstúpaný, zrehám. Ale to som chcel povedať, že pán Štepka je jeden z tých vzorov. Teraz nás vydal pán Lasica a ten mu hovorí, že chlapci, že mne sa páčilo to vaše úps, dávam priestor, urobte si u mňa predstavenie. Tak my sme sa so svetom potešili a povedali sme dobre, že my si to vážime, my napíšeme scenár, si to prečítate a povedia, on si ne. Ja vám verím, ja sa prídem pozrieť na predstavenie. Tak aj bolo a pre nás bolo veľkým zadozučinením, keď povedal, že nevidel svoju manželku sa smiať asi 20 rokov tak, ako sa smiala na našom predstavení. Tak skúti proste, to nám tak uľahodilo. No a čiže Lasica Satinský, samozrejme ďalší pilier slovenského humoru, tak tam myslím, že o čom sa rozprávať, veľmi si to vážime, že nám dá takú príležitosť. No a čo ešte o tých vzoroch? Tak Češi mali takú tradíciu tých komikov, od Vlášku Buriana. To bol absolútne nadčasový komik, pretože ten už vtedy robil Human Beatbox. Ten v tých rokoch, proste on si zahral celý orchester. On urobil od trúbky cez klarinet, cez neviem čo všetko. Potom povedal, že dobre, a teraz túto repliku by povedal Talian takto, Angličan takto. A vždycky buď si dal horúci zemiak do huby alebo niečo a vždycky to, ale tak famózne, čiže tam tá tradícia toho humoru bola výborná od Menšíka, ja neviem, Sovák, títo to boli všetko páni. Donutil napríklad teraz, Donutil robí podľa mňa najlepší stand-up komedy, to je v Amerike to, čo sa postaví